Srdečne zdravím poslucháčov a divákov Akadémie divochov v sérii, ktorá je pokračovaním o Atlantide a Lemúrii. Dnes si posvietime na portály, ktorých som sa tak jemne dotkol v prvom aj v druhom videu. Pozrieme sa bližšie na to, že ako fungujú, čo sú zač a vlastne kedy bude znova možné cestovať s týmito portálmi ako pravidelnou hromadnou dopravou. Keď som spomínal, že v Lemúrii si ľudia vedeli otvárať alebo prechádzať cez tieto portály a dostávať sa na niektoré miesta, tak som sa tam trošku sekol a povedal som, že no, že hoci kde sa dostávali, ale nie je to tak. A dnes si teda povieme prečo. Pozrieme sa najprv na prírodu. Pozrieme sa na pavúka a jeho pavučinu a prudko sa zamyslíme, že čo by to mohlo znamenať, v tej 5-dimenzionálnej realite. Pretože všetko v našom 3D, ako dole, tak hore, tak reprezentuje aj niečo, čo je na tej 5-dimenzionálnej a vyššej úrovni. Pavúci s ich pavučinami reprezentujú takú energetickú povahu nášho vesmíru a jeho také prepojenie. To znamená, že všetko je prepojené so všetkým. V podstate sme len jedno vedomie, rozdelené na maličké kúsky toho istého vedomia. A táto pavučina nám krásne symbolizuje energetické línie alebo čiary aj našej planéty a našej Zeme ako živej bytosti, ktoré prechádzajú a tvoria tak ako cesty a diaľnice, tak tvoria tieto energetické línie svoje cesty a svoje križovatky. A práve v týchto bodoch, kde sa nám prelínajú ley lines, tieto energetické alebo tieto neviditeľné cievy a žily Zeme, tak ako my máme cievy a žily. A rovnako ako my máme silné energetické body alebo čakry a meridiány, tiež energetické body a tiež rôzne takéto energetické siločiary, ktoré nami prechádzajú, tak takisto naša Zem ako živá bytosť má svoje čakry, teda silné energetické body, meridiány a týmito čiarami, týmito energetickými líniami sa vytvárajú rôzne obrazce. To sa už bavíme o takej základnej povahe alebo tej pravej podstate vnútra prírodného Matrixu. Takže teraz nehovoríme o umelej inteligencii, o syntetickom Matrixe alebo nejakom zotročujúcom Matrixe, ale teraz hovoríme o tom skutočnom pravom prírodnom Matrixe. Keď chceme pochopiť portály aj ley lines, tak je dôležité si niečo prečítať, naštudovať si alebo intuitívne navnímať svätú geometriu. Keď sa vrátime v histórii k starým Grékom, k Platónovi, tak Platón mal svoje platónske telesá, pevné platónske telesá, ktoré boli pre ňoho ako základ, štrukturálny základ vesmíru. To znamená, že celý vesmír, myslím, že aj podľa jeho chápania, vychádzal z tejto štruktúry platónskych telies. Na tej energetickej úrovni, keď sa bavíme o tých cievach a rôznych žilách našej planety, tak práve všetky tieto križovatky a tieto línie vlastne vytvárajú tieto obrazce a sami na seba nadväzujú. Je to veľmi náročné vysvetliť aj pochopiť, pretože vlastne sa navzájom prelínajú a je to v tých vyšších dimenzionálnych aspektoch. Ale tak či onak sú tam. A tam, kde máme tieto uzly, ktoré by sme mohli si predstaviť ako vrcholy na kocke, máme vrchol na kocke, ktorý nám spája vždycky tri čiary. Takže na tomto uzle, na tomto energetickom uzle ste všade po celej Zemi môžu a niekedy vznikajú portály, takže také červie diery, dočasné z nášho pohľadu, cez ktoré môžeme jednoducho prejsť a ak máme jasný zámer, tak sa dostaneme tam, kde chceme v rámci týchto úzlov po celej Zemi. Takže je to úžasná šachovnica, je to sieť, ktorú kedysi samozrejme využívali staré civilizácie a k čomu sa dnes dúfam vrátime po niekoľkých rokoch, možno po nejakých 10 ročiach. Ide o prírodný spôsob cestovania
A vidíme, že vlastne keby sme vôbec vedeli o týchto portáloch, o ich existencii a o tom, že naozaj sa nimi dá cestovať, tak asi nebudeme teraz stavať po celej planete nejaké hnusné asfaltové betónové cesty, ale nebudeme vôbec potrebovať Uja Rockefellera a jeho ropný priemysel a jednoducho sa postavíme, keď poznáme vesmír ako hodiny, ako vlastne tykajúce hodiny a rôzne súhvestia a hviezdy a ich polohu, tak vlastne tieto znalosti nám dávajú potom informácie, signály, že kedy ktorý portál sa nám otvára. Čiže že skutočne vesmír funguje ako také krásne švajčiarske hodinky a každá poloha toho súhvezdia, tých hviezd, tak ako aj my rotujeme okolo, tak vlastne pôsobia tiež na tieto energetické línie, na tieto ley lines a práve na križovatkách týchto ley lines v rámci nejakého vzťahu medzi tou križovatkou a pôsobením rotácie iných planét alebo polohy iných planét a hviezd, tak práve vtedy sa nám potom otvárajú tieto portály a postupne sa nám vlastne posúvajú tieto portály po celej Zemi, tak ako svetlo dopadá vždy len na časť planéty a posúva sa svetlo krásne ďalej a ďalej a okolo, tak vlastne aj tieto portály, tak ako sa hýbeme vo vesmíre, tak ako sa točia hviezdy, tak vlastne tak sa nám krásne takisto nám prechádzajú a otvárajú sa a zatvárajú tieto dočasné červie diery, tieto portály. No, ale niekto by mohol povedať, že hej, že Matúš, divoch, prosím ťa, že čo to trepeš? Ukáž nám nejaký konkrétny, reálny príklad o niečo, čo sa môžeme oprieť. Tak, práve preto mám pre vás pripravený takýto priechod, ktorý sa volá Aramumuru. Aramumuru je pri jazere Titicaca a bol objavený nie až tak, alebo bol znovu objavený povedzme len pred 20-30 rokmi mainstreamom a samozrejme pre mainstream ide len o nejaký čudný úkaz o vytesané dvere do skaly, ktoré urobil nejaký blázon alebo nejaký sochár, ktorý sa chcel trénovať. Tak, ale pre nás vedomých ľudí, pre nás 5-dimenzionálnych ľudí, ktorí teda sa snažia vedome žiť už v 5 hustotách alebo pri najmenšom 4, pre nás a pre potomkov Inkov, teda potomkov tejto starej a múdrej kultúry, ktorá tiež cestovala cez portály, tak pre nás je to už portál. Čiže ak by sme našli, a na svete máme pár takýchto príkladov ako Aramumuru, kde máme do hôr alebo do skál vytesané nejaké dvere, či už okrúhle alebo obdĺžnikové, ktoré zdanlivo nevedú nikam. No, tak to sú presne, keby sme teda vedeli, že vieme, to sú presne portály, ktoré samozrejme nefungujú stále. Hej, tak ako som vysvetlil, že tak ako Slnko sa nám po planéte presúva z jednej strany na druhú, tak takisto vlastne v rámci tej polohy tých hviezd a rotácie Zeme a pohybu Zeme vo vesmíre, vlastne tak sa nám pekne otvárajú a zatvárajú tieto portály. Zaujímavé je, že potomkovia týchto Inkov zakazujú svojim deťom vôbec sa priblížiť k Aramumuru. Presne z dôvodu, že oni sú si istí, že tam je portál a jednoducho nechcú, aby ich deti vcucol nejaký náhodne otvorený portál v tých skalných dverách. Na tieto dvere sa nám viažú aj historky týchto pôvodných obyvateľov, pretože títo potomkovia Inkov síce zakazujú svojim deťom chodiť tam, ale ich šamani a hudobníci sa pravidelne zúčastňujú rituálov pri týchto dverách, čiže chodia tam hrávať rôzne piesne, skladby, šamani tam do toho tancujú. V podstate veľmi podobne ako tancovali pred niekoľko tisíc rokmi dozadu. A k tomu sa viaže jedna krásna historka, krásna a divoká historka, že keď hudobníci raz takto hrali pri tomto Aramumuru, tak sa otvoril tento časový portál a pár chudákov vcucol, pár hudobníkov doslova vlastne nasal do seba tento portál a zmizli.
remote viewery z Ameriky, celý tým remote viewerov, ktorý naslepo, jednotlivo skúmal, čo sa tam stalo, tak tiež prišli k záveru, ktorý môžeme považovať už za dosť objektívny, že naozaj sa to stalo. Že naozaj, keď títo šamani a hudobníci boli pri tomto portáli, tak čo sa stalo bolo, že istá rezonancia otvorila alebo prebudila tento zdanlivo nečinný portál k životu. A vlastne ako zaznela tá rezonancia, ktorú náhodne vytvorili títo hudobníci, tak ho otvorila a následne ich vcucol tento portál dovnútra. A pre týchto nešťastníkov bohužiaľ nemali remote viewery až tak dobré správy, pretože čo teraz poviem a čo je dobre vedieť o portáloch je, že keď idete do portálu, tak musíte mať jasný zámer, že kde chcete ísť. Takže v duchovnom, v neviditeľnom svete, ktorý veľmi zasahuje aj do našej 3D reality, je veľmi dôležitý váš zámer. Či je váš zámer dobrý, zlý, alebo vlastne aký je váš zámer. Aký je presne váš zámer? A vidíme to, že sa to veľmi prejavuje práve na týchto portáloch. Čiže prejsť vedome portálom s jasným zámerom, že kam sa chcete dostať. Ak tento zámer nemáte, ak skončíte tak ako títo chudáci hudobníci, ktorým sa vlastne od chrbta otvoril portál a vtiahlo ich dnu, tak tí tam zrejme sa točia v tej červej diere dodnes a kto vie, kedy vypadnú. Takže aj remote viewery spomenuli, že teda s týmito nešťastníkmi nevieme, že čo sa stane, pretože vďaka tomu, že vinou toho, že nemali jasný zámer, tak vlastne sa tam točia ako v takej práčke. A čo ešte remote viewery zistili a pre mňa veľmi zaujímavé je, že ľudia, ktorí behajú po divočine, ktorí navštevujú rôzne odľahlé prírodné úkazy, miesta, títo turisti, tak vlastne isté percento z nich, povedzme 3 až 5, 7% celosvetovo sa stratí, ľudia, ktorí sú nezvestní, sa stratia vinou týchto náhodne otvorených prírodných portálov. Niekto by možno povedal, že sú to paranormálne javy, ale paranormálny je niečo veľmi bežné a vedecky jasne vysvetliteľné vlastne z toho vyššieho aspektu. Z toho z 5-dimenzionálneho aspektu je portál niečo úplne bežné, je to rutina. A možno pre nás sa môže zdať akože paranormálny jav, ale deje sa to. Tieto portály sa nám po Zemi vlastne dočasne otvárajú a zatvárajú na rôznych miestach a vlastne na úzloch týchto ley lines. A naozaj sa stáva, že nejakí turisti prechádzajú okolo alebo cez tento bod otvárania portálu a bohužiaľ občas sa stane, že ich to náhodne vcucne dovnútra a oni vlastne sa točia v tej práčke, tej červej diery, pretože nemali jasný zámer, ten portál ich prepadol. Dobre, poďme sa teraz pozrieť, že ako to vyzerá. Takže predstavte si, že idete s ruksakom po lese, prechádzate sa, blúdite a zrazu za vám začne pískať v ušiach alebo bzučať v hlave a od žalúdka vám príde zle. Príde vám nevoľno a zrazu pred vami sa doslova objaví taká tekutá realita, taká tekutá okrúhla realita a vtiahne vás dnu. Takže presne takto podobne, aj ako to remote viewery videli, to vyzerá, keď nejaký turista je náhodne vtiahnutý nejakým portálom, takže prosím vás, od teraz si dávajte pozor a keď budete blúdiť po nejakom lese, v prírode, v horách alebo v nejakej jaskyni, tak už aj keby vás mal vtiahnuť nejaký portál, tak aspoň si spomente na to, že musíte mať jasný zámer, že kde sa chcete dostať a potom si veselo cestujte. Toľko k týmto portálom. Možno ste si všimli, že naozaj dávam veľmi rôznorodé témy na môj YouTube kanál Akadémia divochov a je to tak preto, lebo jednoducho sa chcem zdieľať s vami, s divochmi, s ostatnými vedomými, prebudenými ľuďmi, ktorí sa už pozerajú na svet z toho vyššieho aspektu. Samozrejme nie z hľadiska pýchy, ale stále v rámci nejakej tej pokory a skromnosti, ale
ale z vyššieho aspektu, kde už sa pozeráme na svet plný súvislostí a nie na svet plný nejakých hlúpých, izolovaných, náhodných javov, nejakých paranormálnych javov. Ako som hovoril, paranormálny jav je z vyššieho aspektu bežná rutina a presne tak môžeme hovoriť aj o týchto náhodne sa otvárajúcich portáloch práve na križovatkách ley lines. Čo je dôležité dodať, myslím, že je dôležité dodať, že, a možno ste si to aj všimli, že sa nám tieto portály neotvárajú úplne všade. A to, že sa nám tieto krásne portály neotvárajú, alebo to, čo by ich mohlo blokovať, tak to je vlastne naša živá história Zeme. Ide o to, a tak je to naozaj krásne vymyslené v tom prírodnom matrixe, že keď máme civilizáciu, ktorá žije na nejakom území a má tam vojny a tí ľudia sa naozaj navzájom znásilňujú, odsekávajú si hlavy, ruky, nohy, vraždia sa tam, tak to sú všetko také temné energie. A tieto temné energie, podobne ako keď máte v jame nejaký toxický odpad, tak z neho začnú vytekať rôzne tekutiny, rôzne kvapaliny, jedovaté, toxické a začnú sa dostávať do tej podzemnej vody, tak takisto aj na území, kde sa vraždilo, kde sa zabíjalo, kde sa znásilňovalo, tak vlastne tieto temné energie sa dostávajú stále hlbšie do zeme a dokážu zaniesť presne tieto ley lines. Takže to je vlastne to, čo robia satanisti. Hej. Ich úloha číslo 1 alebo 2 je, že vlastne oni prekrývajú tieto ley lines svojou vlastnou čiernou mágiou, tak vlastne uspávajú alebo zahlcujú tieto energetické línie a dostávajú vlastne celú planétu, teda dostávajú povrch planéty vlastne do tej nižšej hustoty. A samozrejme planéta má tiež vlastné spôsoby, ako sa očisťuje. To znamená, že vlastne keď prší, tak áno, pre niekoho, keď prší, tak je vlhko a mokro a je to dobré pre rastliny, ale z toho vyššieho aspektu každý dážď je očisťovanie zeme práve od týchto temných energií a rovnako sa môžeme pozrieť aj na vietor. Takže dážď aj vietor sú presne tieto prírodné prostriedky v rámci tohto nášho prírodného matrixu na očisťovanie zeme, čiže tak sa zem ako živá bytosť doslova sprchuje, alebo si dá fén a vyfúka si vlasy a teda zbavuje sa týchto temných energií. Ale problém je v tom, že žiadna planéta vo vesmíre nie je stavaná na to, aby jej povrch vlastne bol odolný voči vraždám, voči znásilneniam, voči nejakým ubližovaniam, kde vlastne už nehovoríme len o nejakých slovách a úrážkach medzi ľuďmi, ale o vyslovenom zabíjaní. Takže tieto temné energie vlastne zem nasiakne a je to také zlo, alebo je to vlastne taká tá negatívna energia, že vlastne zem sa už nedokáže očistiť prostredníctvom iba fúkania nejakého vetra alebo dažďu. A tu prichádzajú na rad potom rôzne záplavy, tsunami, aj sopky, výbuchy sopiek, samozrejme pokiaľ nie sú nejak umelo vyvolané prostredníctvom súčasných energetických zbraní aj na orbite Zeme. A teda tieto prírodné javy sú takým silnejším prostriedkom aj všetky zemetrasenia, prírodné tsunami, prírodné záplavy, prírodné hurikány. To sú všetko vlastne svojím spôsobom také prostriedky, kedy sa zem sprchuje, kedy si zem fúka vlasy a snaží sa práve očistiť si tieto cievy od vlastne týchto negatívnych energií, od toho zanesenia, od tej špiny, ktorá sa tu nahromadila za tisícročia vznikov a pádov civilizácií, vyspelých, nevyspelých a vlastne tisícročia krvavých stretov na istých územiach. Vidíme, že úlohou zaklínačov, úlohou divochov je a bude očisťovať tieto územia prostredníctvom nejakých intuitívnych rituálov svetla alebo aj nejakých z knižky rituálov svetla a doslova očisťovať tieto ley lines.
našim zámerom a našim pôsobením. To vidím ako veľkú úlohu v blízkej budúcnosti a v súčasnosti a osobne sa o to snažím a pokúšam aj ja a tu a teraz a pozbudzujem vás všetkých, aby ste vlastne nejako kontrolovali tú čiernu mágiu a vlastne tú zanesenosť tých žíl a ciev zeme a rituálmi svetla už v hociakej podobe. Ako uznáte za vhodné. Toľko k týmto leylines a ich zanesenosti a k tomu, že prečo teraz sa všade nevyskakujú tie portály, pretože bohužiaľ naozaj na väčšine území, alebo ani nie, že bohužiaľ na veľkej časti povrchu Zeme sa udialo vlastne toľko temnoty a tá temnota vlastne tak presiakla až dole, že potrebujeme veľké očisťovanie. Naša planéta potrebuje naozaj veľké obdobie očisťovania, aby začala fungovať tak, ako kedysi, ako pred desiatkami tisíc rokov, keď ste mali naozaj vlastne na mnohých miestach tieto prírodne otvárajúce sa portály a mohli ste teda veselo chodiť a stačila vám v podstate taká slušná znalosť nejakej matematiky, astrológie, astronómie, čiže stačilo vám vedieť, že v ktorom čase sa otvára aký portál. A keď ste to vedeli, tak ste iba prišli na to miesto a s jasným zámerom ste vlastne cez neho prešli v momente, ako sa otvoril a po krátkom čase zavrel. Toľko k prírodným portálom. A chcem ešte dodať, že prosím vás, okrem prírodných portálov, tu máme aj syntetické portály. Takže tak ako všetko prírodné vieme napodobniť našou umelou technológiou, tak aj portál vieme vlastne umelo vyvolať a spôsobiť teda, že dokážeme cestovať presne ako cez nejakú hviezdnu bránu z jedného miesta na druhé. Také najnovšie zistenia remote viewerov, keď sa chceme pozrieť na to, na čo vedci prišli v týchto podzemných vojenských základniach na Antarktíde pri experimentovaní práve s prechádzaním cez portály najprv v rámci našej planéty a potom na iné planéty, tak vlastne títo vedci zistili, že človek, keď sa bavíme o top secret záležitostiach momentálne, alebo už až tak nie, tak zistili, že človek je veľmi dobre prispôsobený, ľudská bytosť je veľmi dobre stavaná na prechody cez portály v rámci našej planéty. Ale keď sa chceme portálom dostať na inú planétu, tak tiež zistili, že aj keď sa to možno dá prežiť, ale s nejakými vážnymi zraneniami. Takže divosi a divošky, neodporúčam vám ísť cez portál so zámerom, že idete na Mars. Naozaj nie. A keď teda chceme ako ľudia, ako ľudské bytosti cestovať, použiť tieto vesmírne diaľnice na cestovanie na iné planéty, už by to chcelo nejaký špeciálny oblek, aby sme neboli vystavení rôznym javom v tej červej diere, ktoré keď ideme z jedného miesta na druhé, povedzme zo Zeme na Mars. Spomenul som aj syntetické portály, takže syntetické portály ako Hviezdna brána v seriáli Hviezdna brána, prosím vás, Stargate, to je veľmi reálna a seriózna záležitosť a práve v týchto podzemných výskumných laboratóriách, v týchto podzemných základniach alebo dumps, teda Deep Underground Military Bases, tam už celé 10 ročia to takto funguje. Čiže cestuje sa na iné planéty úplne bez problémov. Vyspelé civilizácie samozrejme majú technológie, ktoré umožňujú vlastne umelé vytváranie týchto červých dier aj vlastne mimo týchto energetických línií, alebo skôr, že na ich mieste, s tým, že sú potom viacej regulované, čiže tieto portály sa neobjavujú len v rámci prírodného matrixu a v rámci rotácie planéty a polohy hviezd, ale tieto syntetické portály, aj keď teda ležia na mieste týchto križovatiek ley lines, tak ich vedia ľudia, tak ich už vieme vlastne regulovať, čiže vlastne otvárať a zatvárať na požiadanie, čo sa s prírodnými portálmi nedá. Tie jednoducho sa objavia
na niekoľko sekúnd alebo možno pol minúty, minútu držia a potom vlastne zmiznú, rozplynú sa. Takže toľko k Hviezdnej bráne a teda k prírodným a syntetickým portálom. Faktom je, že máme na Zemi, na našej planéte obrovské množstvo prírodných portálov, aj tieto syntetické umelé. Samozrejme z jasných dôvodov sú väčšinou naozaj skryté, niekde v podzemí, v nejakých podzemných základniach, ale žijeme v časoch, v možno veľmi divokých časoch, keď budú onedlho sprístupnené isté tieto miesta, isté tieto aj, povedzme, syntetické, umelo vytvorené portály. Tak, dnešná téma je vyčerpaná. Ja vám ďakujem za to, že ste si našli čas a teším sa na vás pri ďalšom videu.